máme job. Prišli sme do inej krajiny, aby sme obrali chlapa, čo tu vládne. Prešialen. Hovoríme tu o 100 miliónoch dolárov. Čo prosím? Ja som za. Je toto ozaj nutné kvôli dvom chlapom? Jeden je bývalý federálny agent, bol v utajení 5 rokov. Druhý je profesionálny zločinec. Dvakrát ušiel z väzenia. Nájdeme ich, dostaneme ich ako tým a privezieme ich späť. Ale nesmieme im dovoliť nikdy sadnúť si do aut. Rýchlo a zbesilo 5. V útorok o 20:35 na Jojke.